Nakoľko je pravda, že rekuperácia v rodinnom dome je vhodná pre alergikov? 9 alebo 10. Rekuperácia je veľmi vhodná pre alergikov, lebo v podstate každá jedna rekuperácia, či je decentrálna alebo centrálna, má v sebe filter, ktorý zachytáva prach alebo pel z vonkajšieho priestoru, takže nemusíme vetať cez klasické okna alebo dvere a zabezpečíme ten byt alebo priestor bez prašnosťou alebo bez alergénov. Nakoľko je pravda, že tepelné čerpadlo má príliš vysokú spotrebu elektriny? 1. Tepelné čerpadlo je energicky najúčinnejší zdroj kúrenia na trhu. Nakoľko je pravda, že kombinácia rekuperácie a klimatizácie v rodinnom dome je zbytočná, pretože robia obe to isté? 1. Klimatizácia a rekuperácia robia úplne rozličné činnosti. Klimatizácia nám chladí alebo vykúruje daný priestor, rekuperácia nám čistí vzduch bez zmeny teploty. Ideálna kombinácia je aj kombinovať tieto dva zariadenia dokopy, lebo nestrácame tú účinnosť tých zariadení.